Prezi. Toto máme. Prezi je taká super cloudová aplikácia, moderná webová online aplikácia, cloudová, doplňam, cloudová, Ctrl U, aplikácia určená na tvorbu, Prezi Present skladá sa z troch programových modulov alebo z troch aplikácií. Na tejto adrese prezi.com, keď je to, že cloudová aplikácia, že, tak asi na nejakej webovej adrese prezi.com správne. A tam sa okladajú vaše dáta a vaše výtvory, podobne ako Canva. Super, hej, aj ako Sway. A skladá sa z troch, ako keby nezávislých, alebo možno aj trošku závislých, nezávislých aplikácií. Čiže to sú tri aplikácie. Aplikácie na webe prezi.com. Dobre? Moderná webová online cloudová aplikácia, prezentačná. Najmä prezentačná, čiže webová online cloudová prezentačná, najmä prezentačná aplikácia. Ctrl U opäť. Tak, ten prvý modul, ktorý chceme dnes preberať, je Prezi Present. Toto nie je, že darček, ale Present je skratka od Presentation. Online prezentácie. No, na www.prezi.com. Potom druhý modul je, možno by som mohol dať, dobre, Prezi Video. Videá z týchto prezentácií Prezi Present. Predstavte si. Ale môžete tam točiť naimportovať aj PowerPointovskú prezentáciu. Dobre, takže videa z prezentácií robíte v module Prezi Video s tým, že urobíte prezentáciu v Prezi Present, potom otvoríte Prezi Video, alebo tam je také tlačítko, že chceš z tohto urobiť komentované dokumentačné video s tým, že tvorca toho videa bude prezentovať tú prezentáciu, určovať chod prezentácie šípkou doprava, šípkou doľava, napríklad na klávesnici, hovoriť do mikrofónu hovoriť a dokonca, keď chcem, zapnem si taký pripínačik, že nech moja kamera, ktorú mám pripojenú k počítaču, sníma mňa alebo čokoľvek iné a ja budem v tej prezentácii niekde viditeľný vpravo alebo vľavo, alebo hore alebo dole. Proste tam budem kdesi viditeľný, predstavte si. Tak to je Prezi Video. Inak, Microsoft PowerPoint už toto vie tiež robiť. Poruba videa, tu má byť, vidíte, čo tu má byť, pevná medzera. Práve som tam dal pevnú medzeru, Ctrl-Shift medzerník, pevná medzera. Microsoft PowerPoint to dokáže tiež, z PowerPointovskej prezentácie už to dokáže, urobiť komentovanú, predvádzanú prezentáciu aj s komentárom prednášajúceho, aj s tým, že si môžem zapnúť prepínač, chcem, aby aj moja hlava bola vidieť vpravo dole napríklad. Takže Microsoft PowerPoint to vie tiež. Dobre, no a potom tretí modul, tretia aplikácia je Prezi Design. Toto je niečo ako Canva alebo Microsoft Publisher. Tvorba infografiky. Online grafické publikácie. No, publikovanie informácií cez tú stránku www.prezi.com. Sú tam samozrejme aj exporty. Takže kto pozná Canva, tak toto je niečo podobné. Len Canva podľa mňa je predsa len trošku ďalej a okrem toho Canva je aj slovenský. Myslím si, že Canva je ďalej než toto. Dobre, takže toto je Prezi. Tieto tri aplikácie. Dobre, keď sa zajtra zobudíte, tak mi budete vedieť povedať, že Prezi Present, Prezi Video, Prezi Design. Možno v nejakom inom poradí. Pozrite sa, tu na tejto stránke je to presne naopak, že Prezi Video, Prezi Design a až tretie je Prezi Present. Ale toto bolo snímané voľakedy, neviem, možno pred rokom toto robené, pred dvomi. Takže uvidíme, ako je to dnes. Vidíte, toto je stránka www.prezi.com a tu prepínate tie jednotlivé aplikácie. All Projects znamená, že tu vidíte všetky vaše, aj videá, aj dizajny, aj videá, aj dizajny, aj prezentácie vidíte tu. Takže toto sú tie tri aplikácie. Dobre, dajú sa prezentovať všetky tieto prezentácie, videá a dizajny sa dajú prezentovať priamo na celej obrazovke vášho počítača, čiže aj dokonca aj na mobile, aj tablete sa to dá prezentovať na celej obrazovke, čiže má to full screen režim, výborne. Dá sa to zdieľať, keďže to cloudová aplikácia, tak tie dáta sa ukladajú do www.prezi.com. Samozrejme, že predpoklad je, tu som napísal, že treba si vytvoriť konto a potom tam máte ten cloud a to cloudové úložisko internetové a tam sa tie vaše dáta ukladajú. Dajú sa tie vaše dátové súbory zdieľať s inými súbormi vo forme hypertextového odkazu, to je normálne, prípadne zadáte mailovú adresu. Dajú sa exportovať do rôznych formátov, vidíte, PDF, PNG, MP4, možno aj PPT, uvidíme. Ukladajú sa do cloudu Prezi, to vieme, to je toto prezi.com. Je to dostupné na adrese prezi.com, to už vieme. Treba si vytvoriť konto zadarmo. Buď, ja som vám napísal, že buď login, alebo tam bolo ešte aj, čo som vám to napísal do mailu? Bolo tam login, alebo get started. A už si pamätám, áno. Get started, alebo
Login. Hej, také tlačítko v pravo hore. Týmto get started treba začať. Akože štartujeme. Ale keď dáte login, akože nalogovať sa, prihlásiť sa, tak tam vám dá tiež takú možnosť. Tam pre istotu dáva možnosť, že sign up. Sign up. Aj toto sign up sa používa akože na zriadenie konta. Dobre, sign up. Dobre, no a teraz, vo verzii zadarmo obmedzenia na počet prezentácií, tuším len 5. Dobre, voľa kedy to nebolo inak. Takže teraz ste trošku sklamaní asi, že? Voľa kedy to tak nebolo, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú a potom tie skrutky priškrtia, hej, a žmýkajú. Takže max 5 prezentácií a je tam aj menšia ponuka obrázkov. Oni vám ponúkajú množstvo obrázkov z internetových takých portálov. Uvidíme, že z ktorých aj videá z internetu, menšia ponuka. Ja mám prezi platené, mám takú takzvanú verziu, že Edu Plus, lebo naša firma si to platí. Tuším, mám verziu Edu Plus, takže ja mám veľmi veľkú databázu obrázkov. Ale veď viete obrázky a videá hľadať aj inde cez Google a ťahať z okna, do prezentácie, tu na funguje. Hovorí sa tomu systému, že ťahaj a pusti, anglicky drag and drop, čo má Windows, že z okna do okna aplikácie môžete ťahať text, obrázok, video, zvuky a podobne. Dobre, takže obmedzenie na max 5 prezentácií asi budete mať. Menšia ponuka obrázkov a videí. A možno niektoré veci sa nebudú dať dobre urobiť. Možno nejaké exporty. Dobre, a ešte... Slovenčina nie. Angličtina. Maďarsky. Aj maďarsky to je, predstavte si, že maďarsky, dopíšeme maďarsky a tak ďalej. Ale pretože aplikácia beží v webovom prehliadači, napíšem do zátvorky, že najlepšie Google Chrome, dá sa pravým tlačidlom myši, samozrejme kedykoľvek preložiť do slovenčiny. Mám to niekde inde napísané, ale píšem to na sem. Dobre, čiže aj keď je to v angličtine a slovenčina nie, dá sa to predsa vo webovom prehliadači. Poznáme práve tlačidlo myši, toto nie je webový prehliadač. A tu niekde je, že preložiť do jazyka slovenčina. Takže naozaj sa to dá používať. Proste Google vám to prekladá, že? Dobre, niektoré tie slovička nebudú preložené správne, budete sa čudovať alebo až smiať niekedy, lebo to nerobí človek, ale robí to stroj a ten stroj ešte stále nedosahuje kvality človeka. Dobre, takže dá sa to poznasky. Dobre, no a keď otvoríme o chvíľku www... logo prezi, a prečo som sem nedal logo prezi? Ale niekde možno je to logo prezi, prečo ho tu nemám? Takže logo prezi sem dáme, prezi, logo... F3, Prezi. Takže Prezi logo, toto by mohlo byť. Kde si? Tu si. Toto je logo Prezi. Väčšinou býva modré, niekedy čierne, ale skôr modré. Dáme, že s takýmto obtekaním textu. No, roluj text. Roluj. Áno, hore chceme ísť. Áno, hore, choď hore. Ešte choď hore, jasne, takže toto je logo Prezi. Dobre? Toto, čo tu vidíte. Takéto divné čudo. Tak, aj tu vidíte, toto je webová stránka Prezi a tu je to ale v čiernom, ale niekedy to v modrom. Dobre, výborné, takže toto je taký malý úvod do Prezi.com a pozrieme sa v rámci tejto úvodnej možno 10 minútovky, že úvod, že čo to vlastne je teda, priamo na tú webovú stránku. Takže ja otváram. Ctrl-T je nová karta v Google Chrome. www.prezi.com Enter. Výborne. Teraz, učím vás stále. F11 je kláves, že celá obrazovka. To je niekde, kde máme nejaké nastavenie. Tu sú asi nejaké nastavenia. To je toto. Tu. Celá obrazovka. Prečo tam nenapísali, že F11? Škoda. Dobre, takže celá obrazovka je F11, to vás učím stále, aj v Google Chrome, aj v iných aplikáciách. Kláves F11, výborne, režim celej obrazovky,
ukončíte F11 alebo Escape, tak toto je webová stránka Prezi a tu je to modré. Vidíte takéto krásne modré. A čo keby som si to ukradol? Že práve tlačidlo myši, kopírovať obrázok, Alt plus tabulátor, prepínam sa do Wordu, kurzor sem, Ctrl V prilepiť. A vidíte, nechce sa to dobre prilepiť. Tak čo mám potom robiť? Ctrl Z, krok späť, Alt tabulátor naspäť. Tak potom práve tlačidlo myši uložiť obrázok ako. Aha, ale to sa ukladá ako vektorová grafika. Predstavte si SVG, Scalable Vector Graphics. A to väčšina z vás nevie s tým dobre pracovať. A niektoré aplikácie grafické s tým vôbec nevedia pracovať. Ja používam Prezi, Prezi s tým vie pracovať. Dobre, tak ja to okašlem, ja to urobím inak. Trošku si zväčším stránku, aby aj to logo bolo väčšie. Možno, že poznáte, že print screen, že ja to urobím klasickým starým print screenom. Dobre, kláves print screen na obrazovke. Vľavo dole štart, napíšem, že ski, hľadám skicár, spustím starý dobrý skicár, Ctrl V prilepiť, orezať, teda robiť výber najprv, toto je ten výber, orezať, dobre, Ctrl A je, že všetko vybrať, select all, Ctrl A, Ctrl C, Alt tabulátor, ešte raz Alt tabulátor do Wordu, Ctrl V. Ale prečo to mám so šedým pozadím? Ja som to nechcel so šedým pozadím. No a musel by som to robiť inak. Dobre, inokedy nebudem vás s tým trápiť. Proste toto je logo, takto. Môže tam byť za tým ešte aj to Prezi. Dobre, tak ideme naspäť na web. Takže takto to vypadá. Trošku zmenším. Toto viete, ako robím. Ctrl plus koliesko myši k sebe. Ctrl, tu je zoom 90. Toto je normálna stránka, toto je zväčšená. Ctrl plus koliesko myši od seba. Kto má touchpadík a často šúcha dva pršteky po tých mobiloch a podobne, jeden alebo dva, tak dva pršteky k sebe je zmenšiť stránku, že na vašom notebooku dva pršteky od seba zväčšiť. Dobre, tak. Tvorba konta. Tu choďte, get started. Môžete ísť aj cez login, ale skúste get started. Že štartujeme. No, toto vyplňte. Funguje práve tlačidlo myši. A preložiť do jazyka slovenčina. Jasné, krstné meno. A kto nie je pokrstený, tak aké má krstné meno? Meno tu má byť, nie krstné. Meno, priezvisko, e-mail, toto je jasné, že povolanie, oddelenie, potvrdzujem, že mám aspoň 13 rokov, ďalej. Neregistrujte sa cez Google, ani Facebook, ani cez Apple, lebo im budete musieť prezradiť svoje konto, takéto, a to asi nechcete, ani Microsoft. To je, že? A to je kto? Toto ešte nepoznám, dobre? Takže, zaregistrujte sa, vytvorte si konto. Dobre, ja dám naspäť angličtina. Dobre, teraz dám, že idem naspäť. Toto vľavo Prezi je zároveň odkaz na základnú stránku, ale kto by šiel tadiaľ to login, keď už máte konto, tu sa nalogujete, akože, hovoríme ITčkari, nalogujete, výborne. A tu je aj sign up, že, viete, signatúra, no čo to je signatúra, to nie je slovenské slovo, hej, sign up. Môj švagor, ktorý pracuje v Amerike, on hovorí, že čo urobím, že počkajte, nie, zaregistrujem sa, ale je subscription býva, urobím si subskripciu aj, že subscription, dobre, no, podpis, sign up, toto je iné. Dobre, takže aj tu môžete, že sign up a dostanete to isté, čo ste mali predtým, ale keď už sa idete prihlasovať, že log in, tak to máte takto samozrejme, meno, heslo. Zabudli ste heslo, obnovíte si heslo, že, a tak ďalej. Len sa nelogujte týmito kontami, lebo si to od vás vypýta meno a heslo do tohto konta. Tak to určite nerobte. Dobre, ešte to také malé upozornenie, predstavte si, že už konečne aj Prezi do svojho produktu zahrnulo umelú inteligenciu. Toto nie je nič také, akože veľmi až také strašne prevratné. Proste napíšete pár slovami alebo vetami, čo by ste chceli, aby bolo v tej prezentácii. No a funguje to, my sa to aj budeme učiť a budeme to skúšať tiež. Funguje to ako ten chatbot, ktorému sa hovorí, že ChatGPT, že vy sa ho niečo opýtate a on vám povie v niekoľkých odstavcoch, odsekoch ten text nejaký, ktorý očakávate. Tak toto robí to isté, len s tým, že ten text ešte porozhadzuje do jednotlivých snímok a prípadne tam prída pekné nadpisy, trošku textu, ale dosť málo. Ako ChatGPT prída určite viac, jednoznačne. Takže možno už aj dnes vyskúšame kapitolku, že čo takže Prezi a ChatGPT?
a pridá tam ešte obrázky, rozsortiruje to do snímok a urobí z toho akože trošku takú miniatúrnu prezentáciu, takže až tak úplne super to nie. To rozprávanie sa s umelou inteligenciou, čiže so svetovým veľkým mozgom internetovým a zbierať informácie zo sveta, tak to dnes už majú aj mnohé iné ďalšie aplikácie aj na tvorbu myšlienkových map napríklad. Proste tieto firmy zrejme platia firmám, ktoré majú tú umelú inteligenciu, pošlú im ten váš odkaz a zozbierajú výsledky a dajú to do krásnej zmysluplnej podoby. Takže toto si vyskúšame, že ako to asi funguje. Predstavte si, že dnes mi to dokonca fungovalo aj v slovenčine. No ale budete sa trošku smiať, keď urobíme taký hokus pokus jeden, ako to dopadne. Zamontovali sa tam Češi. Že by to išlo z angličtiny do slovenčiny a zo slovenčiny do angličtiny cez nejakú češtinu, no aj to je možné. Dobre, takže už ste sa akože by si vytvorili konto, alebo aj toto, že sign up, to je myslím, že to isté, vidíte. Takže keď sa takto, že zasignujete, tak budete mať konto vytvorené a potom dáte, možno vás to automaticky prihlási, ja to teraz nebudem robiť, dobre, ale ja sa rovno log in, lebo už mám konto, e-mail, keďže už som tam bol prihlasovaný v minulosti, no tak e-mail mi to už ponúklo, to Google asi. Aj tu heslo, ktoré vám nechcem ukázať samozrejme, a dám log in. A konečne budem na normálnej obrazovke Prezi, keď som prihlásený. Tak toto je ten zázrak, toto je to Prezi. K tomuto sme sa dopracovali, už si môžeme dať aj vydýchnuť, že konečne 15-minútová prestávka kavičková, no ale ešte nie. Čiže do toho úvodu ešte patrí to, že vám vysvetlím ešte túto obrazovku a tým máme úvodné informácie o trojjedinom produkte Prezi, Prezi Present, Prezi Video, Prezi Design za sebou. Dobre, takže toto je tá obrazovka Prezi. A počkajte, a čo keby som sa odhlásil, lebo sme si nepozreli úplne úvodnú stránku Prezi. Jasné, odhlásiť. Alebo, počkajte, F11. Pozrite sa, tu je jedna karta, že dashboard Prezi. A toto je pôvodné Prezi, nie náhodou. Čiže ako náhle som sa prihlásil, on urobil novú kartu. Upozornenie, Prezi má rád karty. Hej. A on si vyrába ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu a ďalšiu kartu. Keď dnes skončíme, ja tu budem mať možno 10 týchto modrých krúžkov vedľa seba. 10 kariet. Predstavte si. Čiže nemusím to zatvárať, prepnem sa sem. Takže zabudol som na túto prvú stránku. Takže ešte rýchlo táto prvá stránka. Jasné, get started, vytvoríte si konto. Niektorí iní tam majú napísané, že sign up a v minulosti tam bolo napísané, že register. Log in sa prihlásite, samozrejme. Tu si môžete vyskúšať rovno tvorbu nejaké prezentácie, že sem napíšete napríklad staroveký Egypt v čase alebo v časovej osi. Urob mi prezentáciu typu časová os, staroveký Egypt alebo staroveký Rím a podobne, alebo Alexander Veľký a tak ďalej, čo len chcete. Dobre? Dokonca myslím, že to fungovalo aj v slovenčine. V angličtine by to bolo asi lepšie. Tak, Prezi. Týmto odkazom Prezi sa vždy dostanete na túto stránku. Produkty, jasné, to sú tie tri. Vidíte, že videá, prezentácie, infografika. Mohli napísať, že toto je Prezi video, Prezi present a toto je Prezi design. To je Prezi design, výborne. Solutions, kto chce si toto čítať, všetko to v angličtine. Aha. Education for teachers. Dobre, niečo sa tam dočítate. Pravým tlačidlom myši sa to dá prekladať. Takže kto má veľa času, môže si to prekladať. Mohol by som aj ja. Resources, zdroje. No máte tu tutoriály, vidíte. Takže tu sú videá. Hneď od začiatku vám poviem, že nie je to bohvie čo. Už som to prezeral. Prezentačné typy, dobre, môžu byť zdroje na vzdelávanie. Educational resources, zdroje. Online tréningy, webináre, Prezi blog a tak ďalej. Dobre, toto nemusíme. Konečne cenovanie, pricing. Tu zase pricing, výborne tak. Basic individual business. Jasné, že vy máte basic, free, zadarmo. Môžeš vytvoriť a zdieľať až 5 nádherných vizuálnych projektov, ktoré môže kdokoľvek vidieť. Čiže až 5. Dobre, to je verzia free. A verzia plus, a ja mám asi toto. Vidíte, for expert visual communicators, to som možno ja. Dobre, 7 dolárikov alebo eur za mesiac, to nie je až tak veľa, to sú v Bratislave dve kávy, že? Alebo dve vodky, možno. Dobre, takže toto plus, tak ja mám takéto niečo. A tu máte aj porovnanie, čo verzia free môže a nemôže a verzia plus. Toto všetko môže verzia plus, takže napríklad verzia plus má čo? Export do PDF. No ale verzia free nemá export do PDF. Presentation voice over, čiže zaznamenávanie vášho hlasu. Chcete komentovať prezentáciu? No, kto to má zadarmo? Bohužiaľ, nemá.
Offline desktop, Access, to som vám ani nepovedal, že dá sa nainštalovať aplikácia do počítača a potom môžete offline pracovať. No nie, ale pre toho, kto neplatí. Kto neplatí, no tak máš problém, musíš mať stále internet a www.prezi.com. Ja mám aplikáciu nainštalovanú v počítači, kde si... Tu je, vidíte, hurá, aha, toto je ona. Myslím, že dokonca aj funguje, možno tak 2 roky bude stará a asi by mi aj mala fungovať, čiže ja som nezávislý od internetu, ale podobne ako Canva, tak dáta sa ukladajú dobre aj do môjho počítača, ale aj do cloudu www.prezi.com a synchronizujú sa navzájom dobre, čiže keď nie som pripojený k internetu, môžem robiť s touto desktopovou aplikáciou. Canva robí presne takisto. Dobre, takže je aplikácia, to niekde hádam nájdeme, že stiahni si aplikáciu. Týmto len hovorím, že keď budete platiť 7 eur dolárov za mesiac, máte množstvo výhod oproti verzii zadarmo. Dobre, tak, to len tak. Dobre, takže Basic, ja si platím toto. Individual, a tam je opäť tá 7 eurová verzia, to je to už nazvané, že plus, ja mám, že Edu plus, hej, dobre. Neobmedzené množstvo projektov, čiže tých prácičiek môžete robiť, importovať PowerPointovské preslajdíky, získavať prémiové obrázky, robiť PDF export, zaznamenávať prezentáciu do videa, hej. Môžete mať desktopovú aplikáciu, offline prístup a ďalej, ďalej, ďalej. A potom je to aj, že prémium, predstavte si, tak tá má toho ešte trošku viac. No. A business plus, to je to isté, prémium, to sme mali pred tými, možno, že akože do škôl, tak treba akože komunikovať s nimi, že ja to chcem pre 55 učiteľov, dajte mi dobrú cenu. Dobre. A tu je porovnania, že čo má ktorá verzia. Tak, to len tak. A tu je, vidíte, že Prezi pracuje s týmito... Že Prezi akože spolupracuje s týmito aplikáciami. No, dajme tomu. A tu pozrite sa, English, Maďar, ale Slovak tu nie je. Dobre. Neviem, či sa toho niekedy dočkáme. Tak, toto sú tie plány Prezi. Idem na Prezi naspäť. Vľavo hore som ťukol Prezi. Ale on ma prihlásil. Počkajte, že F11. Ja sa asi odhlásim. Odhlásim sa tu. Log out. Aby som videl základnú stránku. To som chcel. On ma prihlásil. Neviem prečo. Ja som sa nechcel prihlásiť. Dobre, to boli ceny. Business nechceme. A čo je education? Vzdelávanie. Make your class the best in school, akože, dobre, urobte svoju triedu najlepšou v škole, dobre, a tak ďalej, a tak ďalej, Prezi free, je tu aj, že Prezi AI, dobre, veď to vieme. No, dobre, to sú tam same také, akože, také reklamy, vidíte, to ma napadlo, že, vidíte, ten staroveký Egypt, že urob to vo forme časovej osy. Dá sa takéto niečo urobiť, takáto prezentácia, vidíte? A takto asi potom prebieha, prezentovanie tej prezentácie, čo vidíte teraz, to je práve to prezentovanie prezentácie, takto. A keby som na to ťukol, aha, to je akože forma videa, dobre. Dobre, a tak ďalej. Tu vás presviečajú, že Prezi je viac efektívnejšie než slajdíky. Dobre, oproti PowerPointu vraz, braj. 12,5% viac organizované, viacej vťahujúce do deja 16%, efektívnejšie o 25% a tak ďalej, tak ďalej. Dobre, tak vás presvedčajú, že chod na Prezi, chod na Prezi, chod na Prezi. Na konci máte opäť tie jazyky. Presentation gallery, tam by sme sa možno mohli pozrieť. Design gallery. Aha, že to budú asi aj hotové. Len tak rýchlo skúsim, že presentation gallery, že nejaké prezentácie hotové, že by... A predstavte si, kam sme sa dostali. Toto mohlo byť niečo, že nejaká galéria, nie? Čiže máme aj nejakú galériu, predstavte si. Možno sa to dá aj stiahnuť. Čiže tu sú už hotové prezentácie. A tu sú tie videá, tu sú tie dizajny. No toto sa mi páči. Čiže vidíme aj hotové All Staff Picks. To je výber redakcie, výber učiteľov. A je tu, že Education. Vidí niekto, že pod Education si dám. Mohlo by byť napísané, že koľko ich tu je, stláčam page down, page down, page down, page down, page down. A som na konci, dobre, takže Sofia a City, aha. Naši kamaráti z, no veď Sofia, z Bulharska, nie? Sofia, to poznáme. Predstavte si. Tak, takže môžete aj odtiaľto čerpať inšpirácie.
a prekvapiť ma tým, že nejakú záverečnú prácu robíte tak, že si otvoríte takúto prezentáciu, stiahnete, dáte tam slovenské alebo iné názvy a tvárite sa, že je to vaše. Aha, pozrite sa, fyzika surfingu, no vidíte, to je skoro pre mňa, ja robím wind surfing s pomocou vetra. Dobre, fyzika surfingu, no to by sme, len tak skúšam, že otvoriť, že ide to otvoriť. Make a copy. Loading, teraz uvidím prezentáciu ako, vidíte takto, že šipka doprava. No skúsme, že na celú obrazovku, na klavesnici, to už vidíte prezentáciu akože v reálnu prezentáciu. Tu domček znamená, že choď na tento začiatok a toto znamená, že choď o jednu úroveň vyššie. Lebo prezentácie sú tu také štrukturované, ktoré postupne idú do hĺbky, skladajúce sa z kapitol, sú tu prezentácie. No šipka doprava, funguje. Jej, čo to urobili, aha. Toto by som chcel vedieť, ako to urobili. A že by toto boli tie kapitolky? Jedna, druhá, tretia? Asi áno. Surf physics, no poďme, šipka doprava. Jasné, prvá kapitolka a zrazu sa otvorí toto. Pekné. Druhá kapitolka, niekam sa to vnorilo ďalej. A teraz keď použijem, sem musíte s myšičkou, že späť, alebo aj backspace je späť, aha, že how does this happen? Aha, čiže, a keď sem ťuknem, tak som tam. A backspace, a som naspäť, vidíte? A keď ťuknem na obrázok, nezoomuje sa. Dobre, no. A toto sa zoomuje. A keď na to kliknem, backspace. No dobre, backspace. A keď ťuknem sem dole na obrázok, tak asi nič. Dobre, šipka doprava na klávesnici. A dokonca vidím aj tie slajdiky tu. No. Dobre, to vieme. Na klávesnici šipka doprava. Dokonca ešte tu bolo niečo skryté. Ale za chvíľku strácate prehľad, že? Už aj ja s tým strácam prehľad. Čiže je to, nie je to až také super, ako sa niekedy zdá. Poviete si, stará zlatá prezentácia v PowerPointe, že? Šipka sa nakreslila nejaká. A teraz sa zobrazí tento článok. To je, že zoomovanie. Dobre, čiže za chvíľu budeme preberať Prezi Present a tam o Prezi Present sa hovorí, že charakteristické tej prezentácie sú tým, že sú zoomovateľné alebo zoomujúce. Že článok alebo obrázok vidíte malý a zrazu sa k vám približí a je veľký. A to vy môžete určiť pri tvorbe prezentácie, alebo ak ste to neurčili, stačí, keď kliknete na ten text a on sa sám zazoomuje, tak toto PowerPoint nemá. Šípka doprava na klávesnici, šípka doprava, idem naspäť. Posledná kapitolka je Waves. A ja tvrdím, že kliknem na obrázok, mal by sa, že zoomovať. Vidíte? Toto PowerPoint nemá. Tam to musíte tvrdo programovať. No, programovať, akože nejaký animačný efekt mu dať. Na klávesnici šipka doprava. Keď ťuknem na text, zazoomuje sa text. Vidíte, priblížil sa. Na klávesnici šipka doprava. A toto by mohli byť podkapitolky, lebo je tam, vidíte, šipka sa zmení na ruku. Tak toto je pozadie tejto stránky. Takže ja chcem teraz tuna, kalkulačka. A maximum slope of a wave. A keď na to kliknem, zazoomuje sa to. Vidíte, na klávesnici šipka. A teraz dám na klávesnici šipka doľava, idem hore a teraz chcem túto kapitolku. Výborne. Vidíte, zväčšil som to. Na klávesnici šipka doľava, alebo aj backspace môžem použiť. Teraz dám backspace, to znamená o jednu úroveň vyššie. A to, že teraz môžem kliknúť sem alebo sem a môžem preskočiť, toto sú že podkapitolky, môžem preskočiť nejakú podkapitolku, znamená, že už som povedal jednu vlastnosť, že zoomovateľné prezentácie, alebo že vlastnosť zoomovanie objektov, to funguje kliknutím myši a vy to nemusíte nejako inak určovať. A ešte to funguje vlastnosť kliknutím myši, že môžete preskakovať snímky, ak tieto krúžky predstavujú kapitoly, alebo vetvy vašej prezentácie, tak vy môžete ísť, že nelineárne. Že možno, že najprv šipkou doprava mám prejsť sem a potom sem, ale ja chcem myšou vidieť najprv vlny. Že čo to je? A potom dám backspace, že choď z toho von. To je, že nelineárita, že ja nemusím poslúchať ho touto šipkou, že doprava doľava, ale keď vidím takéto niečo, že niekde sa ukáže šipka, to je vstúpiť, otvoriť ďalšiu podkapitolu. Mohlo tu byť napísané,
dvojka, jednotka, dvojka, alebo že toto je jednotka, toto je dvojka, mohlo toto byť napísané. A v tom prípade viete, akým smerom to ide. Teraz ja neviem, akým smerom pôjde prezentácia, či najprv toto, alebo potom toto. Takže je dobre tam dať, že 1, 2, ale ja môžem nelineárne skočiť kamkoľvek. Dokonca môžem urobiť krok späť, backspace. A ja teraz idem na toto torque. Dobre? Krok späť, backspace. A teraz sa rozhodnem, že idem sem. To je tá, že nelinearita. Akože, že nejdem v rade za sebou, ako sú tie snímky robené, tak ako v PowerPointe. Čiže oproti PowerPointu nelinearita a zoomovateľnosť. Teraz tlačím kláves Home a to vraj znamená, že chod na úplný začiatok. Vidíte? Tak, teraz tlačím F11 a dobre, neurobila sa ďalšia karta, takže čo teraz mám? Asi sem, že pres... Aha, som tu. A čo s tým môžem? F11 ešte raz. Teraz tým môžem make a copy, čiže dostane sa to ku mne, stiahni to ako PDF, uč sa niečo o prezi, zdieľaj to, získaj kód, že táto prezentácia môže byť kto je tvorca webových stránok. Tu získate tzv. Embedded code HTML, posuniete to vášmu tvorcovi webu, lebo vy to chcete mať na vašej webovej stránke v nejakom okničku, túto prezentáciu. Tak na to slúži tento kód. A toto je klasika, že zdieľať komukoľvek, že? Tak ja si urobím kópiu, predstavte si, že páči sa mi to dobre, že make a copy. Ale veď akom to mám? Veď ja chcem log in iba. Ja už mám konto. Login. A teraz som zvedal, čiže toto je tá stránka Prezi, dobre. Len nejako sme sa dostali do galérie, tu mohla byť tiež tá galérie, čiže cez webovú stránku Prezi.com sme sa dostali do galérie, to je výborné, na konci. Na konci to bolo a... No a kde je ten surf? Tu mal byť, že All Projects. A tu niekde mal byť. Alebo keď dám Prezi Present. Nevidím ho tu. Malo to byť tu ako prvé. Created by me. Dám, že all owners. Toto je, keď ste mi aj vy posielali práce, toto je jedna práca je od vás, toto mi tiež niekto dal zdieľať prácu, predstavte si, že? Vidíte? Aj jarné kvety mi dal niekto zdieľať prácu, ale ja, ten môj surfing, vedia, som dal, že copy a nevidím to tu. No, škoda. A myslel som si, že to tu mám. No možno, že sa to tu niekde objaví. Prezi Present. Dobre, dám znovu F11, že kde som sa to ocitol. Aha, bol som tu. Dobre, takže F11. Chcem sa teraz dostať naspäť vľavo Prezi. Toto logo Prezi a mal by som byť späť na základnej webovej stránke Prezi, lebo tam som chcel byť. A nejako sme sa zázrakom dostali do galérie, že? Nie zázrakom, viem. No, Prezi, no chod na Prezi. Kedy? Akože, čo mám teraz urobiť? Aby... Prezi.com, dashboard, next. Dobre, chod na Prezi. Ale nie tu. Dobre, opäť sa vpravo odhlásim, log out, aby som videl základnú stránku, jasne, tu. Kde som bol? End je choď na koniec a tu krása presentation gallery. Dobre? Som ešte chcel vám teda povedať. Tu je design gallery a template sú šablonové súbory, aj tam môžete ísť. Tam získate tiež, ale k tomu veď prídeme všetkému. Dobre, takže takto vypadá tá webová stránka Prezi.com. Tu si môžete čítať všeličo, že aké to krásne, nádherné a tak ďalej a tak ďalej. Ja si myslím, že to môžeme vynechať, pretože my chceme hneď začať tvoriť. Tak, čiže prvú časť máme za sebou. Ešte sa pozriem do tohto môjho Wordu, že čo... Aha, to som už hovoril, že súčasťou sú tri aplikácie. Aha, tak, každá z tých troch aplikácií, ešte som zabudol, má svoje vlastné maličké logo. Prezi Present nás teraz zaujíma, je takáto modrá tabuľa. A teraz mám, tu je, že odkaz All Projects, na webovej stránke uvidíme, a to sú tu tieto. A keď je tu tabuľa, toto je prezentácia Prezi Present. Keď sú tu takéto dve tabličky, to je Prezi Design, nejaký oznam. Vidíte, náš koncoročný výlet Biofarma. Pozývame vás. Čiže dve tabličky cez seba je Prezi Design, infografika a toto z prezentácie a toto je video. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Dobre, takže tu máte, podľa týchto ikoniek, tejto ikonky sa pridávajú aj ku dátovým súborom, ktoré tam vyrábate. Dobre. Tak, toto už som písal. Výborne. A končíme a pôjdeme po malej prestávke možno na Prezi Present. Dobre. Ešte raz na tú webovú stránku.
webová stránka, zaujíma nás tam niečo. Toto si nechceme všetko čítať. Aha, od 2009, fíha. Že vraj 140 miliónov a viac ľudí už používa Prezi. 180 countries, krajín, predstav si. Vraj oni tvrdia o 25% efektívnejší sú než so slajdíkmi, dobre. Viac zapamätateľné o 40%. Dobre, nezávislá Harvard Study of Prezi versus PowerPoint. No dobre, veď áno, pre PowerPoint je váš hlavný konkurent, samozrejme. Prezi a tak ďalej. Akože oceňovaná aplikácia veľmi. Dobre, no. Dobre. Tak, hotovo. Tak, a máme úvodné videjko o tom, čo to je Prezi, za sebou www.prezi.com. Kto vie maďarsky, má v tom ohromnú výhodu. Koniec videa.